Predstavujeme vám posádku lietadla linky OK 476 súdruhov Jána Gergela a Jána Tabačku. Toto duo tvoriace zostavu ambulantnej lietadlovej pošty nastupuje do práce pred 18. hodinou. Ešte posledné technické úpravy a všetko je pripravené na štart. Naberáme kurz na poštárskych perutiach. Nedá sa nič robiť, treba si vysúkať rukávy a pustiť sa do toho. Zásielky sa musia včas vytriediť. Posádka lietadlovej pošty prijíma prísun zásielok zo 6 automobilových pôšt a z 2 vlakových pôšt. Rozhadzuje ich, ako to v poštárskej hantírke vravia, do určených pozícií na miesta, kde nachádzajú svoje logické zaradenie všetky druhy poštových zásielok. Našej dvojici ide práca od ruky. Je to veľký nápor na pracovnú zručnosť. Veru, nie každý to dokáže. Vzájomná pomoc a porozumenie sú v tejto práci neodmysliteľné. A tak je to i v mimopracovnom čase, i trebárs kdesi ďaleko od domova. Možno povedať, že sa tak celkom neformálne spĺňajú myšlienky ústredného hesla Brigád socialistickej práce: socialisticky pracovať, socialisticky žiť.